My si neuvedomujeme, že my predávame vlastne denne. My budeme v piatok sedieť tuto u Petra tam v Švecovi, Šveca spol. Proste každý človek, ktorý chce niečo presadiť, Kovačič musí predať myšlienku renovácie tohto závodu. Musí od majiteľov získať desiatky miliónov eur, aby mu tu povolili realizovať tieto veci. Jeho technický riaditeľ, pán Kolštajník, musí mu navrhnúť nejaký koncept tých liniek, aby mu to zase schválili a tak ďalej, nejaký šéf z marketingu tu musí doniesť, že idú robiť nejaké nové typy sušienok a nejaká rada proste, čiže my v podstate predávame tie svoje myšlienky furt. Na jednej strane musíme nájsť nejaký problém, ktorý riešime, a na druhej strane nejaké... Toto si málo kedy my uvedomujeme, že my v podstate ako keby... Každý z nás je do určitej miery aj marketing, aj obchod.